Podpísali sme petíciu Jánoša Fialu Butoru, v ktorej sú zhrnuté jasné požiadavky. Je nás takmer 8 000. Čo ďalej? Niektorí hovoria, že vnášať tieto témy do súčasnej politiky a verejnej debaty je zakrývací manéver. Podľa mňa je to skôr odkrývací manéver. Je to pozvánka. Je to pozvánka upratať si v dejinách a v našich rodinných príbehoch. Nájsť spoločné črty. Ujednotiť sa na červených čiarach, pri ktorých už nikdy nedovolíme, aby sa prekračovali. Teraz mám niekoľko myšlienok, ako sa k tomu môžeme priblížiť. Poprvé, počúvajme odborníkov a odborníčky. Politici radi vykladajú historické a spoločenské udalosti. Robia to však s ohľadom na svoje ciele a je to legitimné. Ale ak chceme mať zdravú občiansku spoločnosť, počúvajme radšej tých, ktorí témam rozumejú do hĺbky a venujú sa im dlhodobo. Po druhé, dovolme si robiť chyby. Chyby nerobia len tí, čo nerobia nič. V politickej rovine si za chyby treba niesť zodpovednosť. Priznanie, vyvodenie zodpovednosti a náprava musia byť normou, štandardom. Zapieranie vlastných chýb musí byť hanba. V ľudskej rovine robí chyby každý. Chyby sú na to, aby sme sa z nich poučili. Dá sa to vtedy, ak si ich uvedomíme. Odvážme sa odpúšťať. Ja neviem, kto bola pani Anna Kabátová z Benešovej ulice, ktorá udala môjho starého otca a chcela jeho kaviareň, aj keď mu ju už živnostenská komisia chcela vrátiť. Neviem, čo mala proti Vojtechovi Satinskému z Dunajskej ulice. Neviem, čo dnes robia jej vnúčatá. Ale nehnevám sa na nich, lebo vina nie je kolektívna a je neprenosná.